Čaute bajkeri a bajkerky. Dneska štartujeme opäť z Trnavy a ideme sa pozrieť na kaštiel Dolnej Krupej. Momentálne sa nachádzame nedaleko Štrkov. Momentálne prechádzame okolo známej oddychovej zóny v Trnave, Štrky, ktorá je po ľavej časti. A tu sa dostávame na takú otvorenú polnú cestičku. Tuto na tomto mieste to zvrtneme doľava. Pokračujeme ďalej po polnej. Momentálne sme sa napojili na takúto novú cyklotrasu, ktorá bola dokončená len nedávno a vlastne spája Bohdanovce so Špačincami. Za chvíľočku vstupujeme do obce Bohdanovce. Tak sme sa preštrikovali cez Bohdanovce mimo hlavnú cestu a opäť sme sa napojili na takúto peknú polnú. Dobrý. Tuto teraz tá cesta vyzerá trochu jak z Interstellaru. No a teraz by sme mali vlastne pokračovať 3 km stále rovno. Tuto vlastne lícujeme tú polnú cestu popri letisku. Ako vidíte, sa pomaličky dostávame na koniec tej rovinky popri letisku. Ale je tu dosť celkom nepríjemný protivietor a za chvíľku sa dáme smerom doprava. Počasie inak zatiaľ vychádza na jednotku. Vôbec nebolo predpovedané, že by malo byť dneska takto jasno. No, malo byť oblačno. Takže paráda. No, sme sa vlastne prehúpli aj cez 15 km dnešnej trasy, čiže by malo byť cca polovica. Takto konečne aj chvíľku mierne z kopca na vydýchanie. OK, späť na ceste. Tam bol vyznačený súkromný pozemok, tak to bolo treba trošku obísť, ale bolo to len naozaj fakt pár metrov navyše. Vpravo v pozadí je taký cyklopoint, na ktorom sa môžeme na chvíľočku zastaviť. Jedná sa vlastne o taký umelo vytvorený kopček s príjemným oddychovým miestečkom, posedením. Vlastne toto je cestička, po ktorej sme prišli. A tuto za chvíľku budeme pokračovať ďalej. Ale teda je to takýto celkom pekný výhľad na okolie. Tam dole je už vlastne Dolná Krupa.
A tu už sme vlastne vstúpili do areálu Kaštieľa v Dolnej Krupej. No a tu je takéto pekné, príjemné prostredie. My pôjdeme teraz dozadu cez ten mostík a tam na tú lavičku si sadnúť. Vzlet labutí sa predvádzajú pred kamerou. Posledná sa ešte asi nenaučila lietať. Tak hlavný bod dnešnej trasy máme za sebou. Vyšli sme teraz z toho areálu Kaštieľa. Pokračujeme smerom naspäť. Keďže už nám začala jeseň, tak lístky zo stromov pomaličky padajú dole. Keďže tu máme ešte chvíľku výstup, tak to využijem na suchý vtip. Pacient sa pýta lekára: pán doktor, prečo nemáte sestričku? Doktor odpoveda: viete, sestričku nemám, lebo ja som jedináčik. Teraz sme sa vlastne napojili opäť na tú polnú cestu, po ktorej sme prichádzali. A nezostáva nám nič iné, len dúfať, aby sme ten protivietor mali teraz zo strany chrbta. Tu je vlastne ten súkromný pozemok. Ten obídeme tadiaľto po pravej strane. Sa za chvíľku napojíme doľava na ten dlhý 3-kilometrový úsek okolo letiska. No a vyzerá, že naozaj máme ten vietor do chrbta, jak sa hovorí do plachet, tak to môžeme trochu roztočiť. No, skúsme si teda nejaký intervalík, 100 minútový. Celkom v pohode. Vlastne pri ceste, keď sme išli smerom tam, to bolo ledva nejakých 12-13 km za hodinu. Teraz v pohode nejakých 46.
teraz vlastne po ceste naspäť. Nejdeme už cez Bordanovce, ale poza takúto polnú cestičku. Miestami to vyzerá, keby som mal elektrobike s tým vetrom v chrbte. Nevýhodou takýchto polných výjazdov je vlastne to, že celý bicykel je totálne od prachu. V pozadí už vidím vytrčajúce trnavské kostolíky. Tak to znamená, že za chvíľu už budeme v Trnave. Práve sme prekročili aj hranicu 30 km. No a tu sa opäť napájame na tú novú cyklotrasu, ktorá vedie z Bohdanovec do Špačinec. Tuto nám tiež vlastne na tomto otvorenom priestranstve praje, lebo vietor máme stále do chrbta. Nejak do komentárov môžete kľudne napísať, či taďalto chodevate jazdiť, prípadne či si to kombinujete cez nejaké iné polné cyklotrasy. No a tuto v pozadí už vidíme známu oddychovú zónu Štrky, okolo ktorej sa budeme teraz vracať. Inak ak si chcete pozrieť podrobnejšie, ako to tam vyzerá, tak link vám prikladám tuto hore do videa. Na záver aj mierne z kopca. Tu sa vlastne pomaličky, ale isto blížime ku koncu dnešného cyklovýletu. Tak dajte vedieť, či sa vám to páčilo. No a vidíme sa pri ďalšom type na cyklovýlet. Čaute.